Počkáme si na bielu. Štart povolený, dámy. Trať je vaša. Vzadu veľmi pekne takisto. Vpredu sa nám to slušne rozbieha. V tejto chvíli už ideme z nádvoru. Zavrieme predný ventil. Takisto trošku na sacej strane sú problémiky. Pozbuďte tieto ženy potleskom, pretože sa snažia to dokončiť. Určite to není jednoduché, keď sa nedarí. Ale výborne ženy to zvládli. Útok ukončený. Vyzerá to tak, že tam bude biela vlajka, že je to v poriadku. Síce vysoký čas, ale je dokončený a bude klasifikovaný ako platný 41,60 sekundy. Ľavá strana o trošku rýchlejšia.